Myšlienka vznikla na hodine prírodovedy vo 4. ročníku. Žiaci sa učili o tom, ako vzniká sopka a ako vzniká zemetrasenie. Nakoľko žijeme na území, ktoré vzniklo sopečnou činnosťou, rozhodli sme sa preto venovať tomuto pojmu viacej času. A ako si to najlepšie zapamätať? No predsa projektovým a zážitkovým vyučovaním. V prípravnej časti sme v tabletovej učebni na hodine informatickej výchovy vyhľadávali odpovede na otázky. Čo je sopka? Ako vzniká? Čo je magma? Čo je láva? Z ktorých častí sa skladá sopka? Ako delíme sopky? A nakoniec sme zisťovali, či na Slovensku sú sopky. Žiaci si našli na YouTube krátke videá sopiek. Na brainstorming sme použili pojmovú mapu. Ukázala nám, čo si žiaci zapamätali o sopkách. Pripraviť sa, pozor, teraz. Nasledovala aktivita v skupinách. Tu sme preukázali nielen svoje vedomosti, ale aj to, ako vieme behať. Aktivita bola vytvorená tak, že žiaci mali po chodbe rozhádzané papieriky s pojmami, ktoré sa viažú k sopke a tiež poučky. Jeden z tímu vybehol na chodbu, zobral najskorej pojem, odovzdal skupine a vybehol ďalší, až kým nevytvorili pojem a poučku. Kto prvý poskladal, vyhral. Čo je magma? Horúca rozstavená hmota, ktorá pomaly prúdi, prúdka niekoľko 10 až 100 kilometrov pod povrchom. A čo je sopečný kužel? Lanová cesta v strede sopky, ktorou magma vstúpa. Pokračovala príprava na pokus. Ten nám názorne ukázal, ako sa magma dostáva na povrch. Vytvorili sme dve veľké a potom v skupinách malé sopky. Pracovali sme nielen na pokuse, ale zároveň sme sa snažili všetko zachytiť fotoaparátom, kamerou a tabletmi. Na veľké sopky sme použili 2-litrové fľaše, múku, soľ, olej, teplú vodu, saponát, potravinárske farbivo, ocot, plech na pečenie, jedlú sódu, misí na prípravu cesta, varechu, lyžicu, lievik. Žiaci sa dohodli, ako sa budú podieľať na pokuse. Dvaja žiaci vymiešali cesto na vulkán z múky, soli, oleja a vody. Naplnili fľašu takmer po okraj horúcou vodou. A pridali sme červené potravinárske farbivo. Pridali sme postupne saponát a nakoniec jedlú sódu. A pozor, sopka práve vybuchuje.
Nasledovala práca v skupinkách, kde si žiaci podľa návodu urobili malé sopky z rôznych potravinárskych farbív. Hodine výtvarnej výchovy žiaci nakreslili sopku, napísali, čo o nej vedia. Počítačovej učebne napísali svoje dojmy z projektového vyučovania a fotky a videá zužitkovali v PowerPointe. Našiel sa aj žiak, ktorý sa chcel podeliť o tom, čo všetko si zapamätal a ako sa cítil. Na projektovom vyučovaní sme sa zamerali najmä na zážitkové vyučovanie, na demonštráciu, pozorovanie, vizualizáciu, triedenie a tvorbu definícií. Objavovaním vzťahov a prepojení, komunikáciou, pokusom a modernými digitálnymi pomôckami sme hravou činnosťou naučili žiakov svoje pojmy a súvislosti o Zemi.